Zber podpisov, ako som si myslel, je problém. Ľudia sú leniví, nechce sa im nič robiť. Ja som tak ako Karol povedal, ako tu musí nastať nejaký systém. Systém v tom, že to, čo som ja niekedy dávno hovoril. Chcem, aby sme zbierali pol roka. To je maximum. A za ten pol roka by som bol rád, aby keď nás bude 100 ľudí, ktorí zbierajú, ale zbierajú tak, že oslovia každý deň 3 ľudí. Osloviť, fyzicky osloviť. Z tých 3 ľudí vám jeden človek podpíše. To znamená, ja nechcem nič iné, len od ľudí, ktorí s nami robia, aby zohnali jeden podpis denne. Keď zoženujú jeden podpis denne, pravidelne, to je 30 podpisov za mesiac, to je za 6 mesiacov 180 a keď nás bude 100, tak máme 18 000 podpisov bez problémov, s tým, že bolo oslovených kvázi 54 000 ľudí. A to už je iné číslo. Ale vyslovene táto vec stojí a pada na tom, že